Nie je parkovanie ako parkovanie. Brezová ulica na sídlisku Juh je jednou z mála piešťanských lokalít, kde naozaj bez problémov zaparkujete v ktorúkoľvek dennú či nočnú hodinu. Nie je lokalita ako lokalita. Základná aj materská škola, športoviská, detské ihrisko aj zdravotnícke centrum sú v bezprostrednej blízkosti domu. 4 supermarkety na dosah do 2 minút jazdy autom, v centre mesta ste za 5 minút a diaľničný privádzač na D1 je vzdialený iba 2 km. A popri tom všetkom bývate v lokalite plnej zelene. Nie je rekonštrukcia ako rekonštrukcia. V tomto priestrannom trojizbovom byte môžeme smelo hovoriť o kompletnej rekonštrukcii, keďže tu v roku 2016 neostal na kameni kameň. Vymenené boli všetky okná i dvere, podlahy, rozvody elektriny, vody aj kúrenia. Kuchyňa robená na mieru skrýva okrem zabudovaných spotrebičov aj extra úložné priestory. Varí sa tu na plynovom šporáku, ale je tu pripravená kabeláž na indukčnú varnú dosku. V izbách boli robené hladké stierky a nábytok na mieru a komfort bol zvýšený podlahovým kúrením, ako aj klimatizáciou v 2 južne orientovaných izbách. Šikovnou zmenou dispozície bol výrazne zväčšený priestor kuchyne aj kúpeľne, do ktorej sa vojde pračka aj sušička a vaňa sa dá ľahko využiť ako sprchovací kút. Na veľkú lodžiu orientovanú na juh sa dostanete z 2 izieb a k bytu prislúcha aj pivnica v suteréne. Tak čo, viete si v tomto nadštandardne zrekonštruovanom a priestrannom byte v dobrej lokalite predstaviť život so svojou rodinkou? Príďte si pozrieť byt osobne. Zavolajte mi a dohodnite si termín obhliadky.